je uvítanie do hudobného života prvého CDčka Simonky Márie Halvoníkovej, ktorý nesie názov Bystrickou dolinou vodička preteká. Simonku najprv solo, potom duo s Vlastičkou sme si vychutnali pred niekoľkými minutami. A Simonka, či už ako solistka, alebo spoločne v súbore pani učiteľky Jelinkovej, už niekoľko rokov žnie úspechy na rôznych holinkonkárskych súťažiach. Je to napríklad, ako som už spomínala, Vegierská gorka, kde od roku 2016 každý rok opakovane získala a získala aj súbor prvé miesto. Medzinárodná súťaž v Liptovskom Mikuláši, takzvané súhvezdie hvor, 2017, 18, 19, prvé miesta. Hudobná Biela Orava, 2017, 18, 19, prvé miesta. Beskidská helikonka v Českej republike, 17, 18, 19, prvé miesta. Ošťadnická helikonka v Lani, prvé miesto. Pardon. Aspoň toľko o mne známych Simonkyných úspechov. A teraz mi dovolte, aby som opakovane pozvala na pódium Simonku Máriu Halvoníkovú spoločne s jej veľkým vzorom Vlastičkou Múdrikovou. Taktiež poprosím Simonkyných rodičov, bez podpory ktorých by nebola tam, kde je dnes, poprosím pani učiteľku Jelinkovú, aby prišla medzi nás ako pani učiteľka, ktorá sa Simonke venuje. Poprosím nášho pána starostu, pána Juraja Hlavatého. Ďalej poprosím za Žilinský samosprávny kraj, pána poslanca a zároveň aj primátora Krásna nad Kysucou, pána Jozefa Grapu. A poprosím aj pani predsedníčku Kultúrnej komisie kultúry Žilinského samosprávneho kraja, pani Andreju Šimurdovú. No, takže máme tu všetkých tých, ktorí prináleží a sa aj pričinili teda o vydanie prvého Simonkyho CDčka. Ja sa priznám, nikdy som CD nevítala do života a preto odovzdávam slovo povolanejším. Nech sa páči. Tak milí priateľi, ja som veľmi rada, že som teda mohla byť a teda môžem uviesť takisto do života prvé CDčko Simonky Halvoníkovej. Skutočne toto dievčatko sledujem už od malička, od tých jej prvých krôčikov a ja som veľmi šťastná, že nám robí veľmi dobré meno nielen na Slovensku, ale takisto aj v zahraničí a že konečne teraz prišlo k tomu, že vlastne vydáva svoje prvé CDčko. No a ja viem, že toto nie je veľmi ľahká práca vydať toto CD, pretože skutočne potrebujete na to takisto aj nejakých sponzorov, peniažky, takže skutočne som veľmi rada takisto, že potvorili toto CDčko aj ľudia. Ja neviem, čo vám povedať, pretože toto dievča určite veľmi dobre poznáte, má množstvo úspechov, ktoré už boli povedané. Ja len prajem, aby Simonke sa skutočne naďalej darilo, aby dosahovala ďalšie krásne výsledky, pretože to, čo robí, robí skvele a takisto aj pod vedením pani učiteľky Jarky Jelinkovej, takže robí úplne skutočne nádhernú prácu. Takže veľký potlesk a želám všetko len to najlepšie. Takže tí, ktorí sa najviac toto pričinili, uvádzajú do života CD našej Simonky Halvoníkovej. Takže Simonka, gratulujem. A samozrejme, ako to býva zvykom, tak úvodzovka krstní rodičia, nech sa páči. V úvodzovkách krstní rodičia Simonka. Ja verím, že to je síce tvoje prvé CDčko, ale ako ťa poznám,
tak to nebude posledné. Želám tomu tvojmu CDčku, až si nájde nielen na Bystrickej doline, ale na celých Kysuciach a v celom regióne veľa poslucháčov, až radi poslúchajú tvoje pesničky, a pri tých ďalších CDčkách budem rád, keď sa ešte toho dožijem pri tom 10., aby som tu bol na týchto oslavách. Všetko dobré a nech sa ti darí. Milá Simonka, ja keď sa pozriem na teba, aj teraz sa krásne usmievaš, aj na tvojich rodičov, tak vidím radosť. S radosťou spievaš, s radosťou hráš. Ja ti prajem, aby ti tá radosť vydržala a aby mali radosť všetci, ktorí to tvoje CDčko budú počúvať. Ďakujem. Ja by som chcela tiež Simonke poblahoželať k tomu prvému CDčku. A musím povedať, že Simonka bola moja prvá žiačka na Heligonku. Si pamätám ešte teraz, ako prišla 2. septembra jej maminka do základnej umeleckej školy v Krasne nad Kysucou s takým malým dievčatkom. A začala som ju učiť na Heligonku. A vtedy som ani netušila, že bude mať takéto úspechy za sebou. A ani sa nečudujem, lebo v podstate tým veľkým vzorom je tu na Vlastička a verím, že pôjde v jej šlapajach tou svojou cestou a bude tých CDčiek ďalej a ďalej, čím viac. Tak ešte raz všetko najlepšie. Gratulujem. Takže, milí priateľi, ak môžem poprosiť, tak určite podporte toto dievčatko aj zakúpením toho nového CDčka, pretože je tam krásnych 19 piesní, ktoré si určite zaslúžia aj vašu priazeň, a ja ti, Simonka, želám ešte veľa ďalších takýchto CDčiek a rob nám ďalej, naďalej teda takúto krásnu radosť. Všetko najlepšie. No a Simonka, dovol mne, aby som ja v mojom mene, ale určite aj mene všetkých zborovanov, som nesmierne hrdý na to, že si občiankou našej obce. Prajem ti hlavne veľa zdravia a potom nech ti tá Heligonka hrá a nech ti to krásne spieva. Simonka, sme na tebe nesmierne pyšní. Všetko dobré. Chcela by som sa poďakovať za vydanie tohto môjho CDčka pánovi starostovi Jurajovi Hlavatému, obci Zborov nad Bystricou a Žilinskému samosprávnemu kraju. Ďalej sa chcem poďakovať Vlastičke Mudrikovej, ktorá si pri toľkých vystúpeniach našla na mňa čas. A samozrejme pani učiteľke Jarke Jelinkovej, že ma učí hrať na Heligonke. A potom celej mojej rodine a priateľom, že ma podporujú v tom, čo ma baví. Ďakujem. Ešte poprosíme o spoločnú fotografiu. Simonka vypustí balóniky pre šťastie. Či najprv príjmeš gratulantov? Bratranec Kristián, krásnu kytičku. Pani starostka z Klubiny. Ešte uteká pani starostka zo Svrčinovca ti popriať to úžasné, že spolu s nami, s Borovanmi, majú radosť aj predstavitelia iných obcí, že nám prajú, že máme takýto úžasný talent u nás v dedine. Simonka, ideš vypustiť balóny. No, tak nech letia pre šťastie. A ako vysoko doletia, tak vysoký nech je tvoj úspech a naplnenie tvojich túžob. Simonka, no poď, kde si na? Simonka chce ešte poďakovať, lebo viete, jedna vec je talent, ale ako sa to hovorí, keď sú peniaze, tak je v Prahe dom.
Takže chceme poďakovať tým, ktorí najviac prispeli finančne, a to Žilinskému samosprávnemu kraju, a vďaka predsedničke Komisie kultúry pani Aťke Šimurdovej a susedovi, kolegovi, poslancovi Žilinského samosprávneho kraja Jožkovi Grapovi. Takže kolegovia, ďakujem vám veľmi pekne a ja dúfam, že takéto projekty podporíte aj do budúcnosti pre ostatných talentovaných zborovanov. Ďakujem vám veľmi pekne. Poďakuje všetkým, ktorí ju podporili. No, aj pán starostovi na záver. Takže týmto považujem uvítanie prvého CDčka našej Simonky za ukončené. Bolo to úžasné, super. Simonka, ešte raz gratulujem, drž sa nám.